Tam je. Nebude to stačiť. Aj tak ste dokopy len zlomok mojej sily. A čo teraz? Priznávam, si silnejší ako som si myslel. Ale keby si nestrácal čas ochranou týchto ubožiakov, už by si ma dávno porazil. Povedz mi, kto ťa sem dostal? Hej, hodila by sa ti nejaká pomoc? Pál do piče, ja to zvládam. Nadávanie ťa nerobí zaujímavým. Bež! Eve! Ani náhodou. Si v pohode? Eve, musíš odísť. Fakt! Vždycky som ťa neznášal. Eve! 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 Bože môj. Čo teraz, Mark? Nemôžeš zachrániť a bojovať s nami. Áno, si v piči, brácho.